chceme pohnúť s školstvom dopredu a veríme, že to dokážeme. Chceme ním pohnúť tak, aby deti vedeli nielen čítať, písať a počítať, ale aby z nich vyrástli občania, ktorí si vedia obhajovať a presadzovať svoje záujmy, súčasne sú ohľaduplní a tolerantní voči iným, aby to boli občania, ktorí dokážu kriticky myslieť a myslieť v súvislostiach, aby to boli občania, ktorí majú radi svoju krajinu. K tomu použijeme niekoľko nástrojov, za všetky spomeniem súťaž v učebniciach, na trhu s učebnicami, povinná angličtina alebo otvorená škola. Chceme tiež, aby študenti vedeli, ktoré vysoké školy sú kvalitné a ktoré nie sú kvalitné, a aby neboli motivovaní chodiť, navštevovať tie nekvalitné, tak ako sú motivovaní dnes. Práve dnes som sa dozvedel, že rozdiel v celoživotnom príjme zamestnanca v štátnej správe, ktorý má vysokú školu a ktorý nemá vysokú školu, je viac než 400 000 eur. 400 000 eur. To už sa naozaj oplatí dohodnúť sa s nejakou školou a kúpiť si titul za pár tisíc eur, keď rozdiel v plate je potom taký veľký. Treba demotivovať, treba zmeniť túto situáciu a demotivovať študentov chodiť na školy, ktoré nie sú kvalitné. Chceme ďalej, aby naša veda sa stala medzinárodne konkurencieschopnou. Chceme sa naučiť lepšie rozlišovať medzi špičkovou vedou a medzi vedou a pavedou. A odmeňovať samozrejme najviac špičkovú vedu, ale aj vedu. Chceme, aby deti viac športovali, aby športovali masovo, aby šport nebol len pre špičkových športovcov, na to, aby sme porazili iné krajiny, ale na to, aby deti zdravo žili. A chceme spojiť šport s morálkou. Šport nemá byť len na to, aby sme si vyplavili adrenalín z tela, a ani na to, aby sme vyplavovali stres a bojovali proti obezite. Šport má učiť aj k tomu, že sa nesmie hrať rukou, že gól dosiahnutý rukou je nielen nesprávny podľa formálnych pravidiel, ale je aj nemorálny. A chceme, aby deti pochopili, že hrať futbal proti inému tímu neznamená nenávisť. Hrať futbal proti niekomu inému znamená zahrať si spolu práve proti nude, obezite a podobne. Metódy, ktoré na toto chceme použiť, sú v zásade formálne normy, to znamená sila, ktorú nám dávajú zákony a podzákonné právne normy, finančné nástroje, a veľmi silno sa chceme opierať o morálku. Veríme veľmi tomu, že spoločnosť je zložená vo svojej väčšine zo slušných ľudí a že na ich názory a tlak sa dá spoliehať a o ten tlak sa opierať. Poprosím štátneho tajomníka Jaroslava Ivanča, aby povedal svoje slova k tlačovej besede. Ďakujem pekne za slova, vážený pán minister, a prajem všetkým takisto príjemný dobrý deň, príjemné piatkové popoludnie. Myslím si, že pán minister uviedol v základných rysoch filozofiu prístupu nového vedenia ministerstva, predpokladám na celé volebné obdobie, v organizácii a riadení jedného z najzložitejších rezortov. Som presvedčený, že spolu sa budeme snažiť dokázať slova, ktoré aj dnes pán minister povedal v reálnej praxi, a som presvedčený o tom, že naplníme naše ciele, aby v závere tohto snaženia bol spokojný žiak, študent z
strednej školy, aby boli spokojní prijímatelia verejnej služby, akou je vzdelávanie, a to sú rodičia. A myslím si, že je treba povedať, že našim cieľom bude aj to, aby spokojní boli vykonávatelia verejnej služby, a tým sú učitelia. Ja som presvedčený, že máme čo povedať do rezortu. Ja osobne sa chcem venovať regionálnemu školstvu, základným a stredným školám, samozrejme špeciálnym školám v našej zriaďovateľskej pôsobnosti a určite si myslím, že naša kľúčová vízia, ktorú formoval pán minister, bude prijatá touto širokou verejnosťou, tak ako som povedal, žiakmi, rodičmi a veríme, že aj učiteľmi. Čo sa týka regionálneho školstva, keď som dobre pochopil výzvu pána ministra, v regionálnom školstve nepredpokladáme prevratné zmeny do systému, pretože našim cieľom je upokojiť po tom všetkom, čo bolo, upokojiť rodičovskú, žiackú a učiteľskú verejnosť. Sme presvedčení, že momentálny stav je taký, že to je to, čo potrebuje naše regionálne školstvo. Sme presvedčení o tom, že základné pravidlá, ako boli načrtnuté, a prosím o to, aby boli chápané skutočne rámcovo, tie pravidlá neboli naškrtnuté zle, ale sme presvedčení o tom, že potrebujú revidovať, potrebujú pozmeniť, popraviť niektoré prvky. Kľúčová filozofia regionálneho školstva bude postavená na tom, aby prioritným záujmom bolo financovanie, keďže sme na ústrednom orgáne štátnej správy, financovanie skrze žiaka. Ďalšia vec je, aby obsah vzdelávania bol zmysluplný pre budúcich absolventov, pre žiakov a teda aj budúcich absolventov základných a stredných škôl v celej škále, teda všeobecného vzdelávania, ale aj odborného vzdelávania. A takisto je našou prioritou, aby sme otvorili celý priestor vo vzdelávaní v regionálnom školstve na prístup novým myšlienkam a novým informáciám, a tým mierim na zmenu obsahu a zmenu toho segmentu, ktorý ovplyvňuje obsah, to sú učebnice. Chceme otvoriť celý priestor v novom ponímaní digitalizácie obsahu, v novom ponímaní internetu a samozrejme na to potrebujeme pripraviť aj učiteľov a smerujem k opravám a zmenám v kariérnom poriadku učiteľov, ktorý, ako opakujem, rámcovo rozumieme, že je nastavený tak, že potrebuje zmeny. Tu sa chceme orientovať viac na to, aby bola lepšie hodnotená práca učiteľa so žiakom. Aby to nebolo len o navštevovaní rôznych vzdelávacích, mnohokrát bezobsažných aktivít, ale aby sme sa zamerali na samotnú podstatu učiteľskej činnosti, a to je výchova vzdelávanie žiaka. A opakujem, nevnímajúc aj to, že ten učiteľ musí byť na to aj teoreticky pripravovaný, ale nebudeme tak rigidne ponímať vzdelávanie učiteľov, pretože dnes máme veľmi širokú škálu pôsobenia učiteľa od školy v Jarovniciach až po špičkové gymnázia, ktoré sú v našej vzdelávacej sústave a pripravujú špičkových absolventov našich gymnázií. Toto sú také základné rámce regionálneho školstva. Samozrejme patrí do toho aj infraštruktúra, patrí do toho dopravné a toľko spomínané školské autobusy a ďalšie s tým súvisiace veci, ale verím, že vaše otázky budú k tomu smerovať.